Aké sú vaše spomienky na Nežnú revolúciu, pred ňou a po nej? Na Nežnej revolúcii som sa nezúčastnila, pred ňou, no bolo fajn, určite lepšie. V čom? V čom? Nemohli sme chodiť. Keď teraz nemáte peniaze, tiež nemôžete chodiť. A nemohli sme, chodilo sa kade tade aj tak. Určite, všetci sme mali robotu, mali sme kde bývať. A bolo všetko lepšie. A to, že sa raz za rok stalo na pomaranče a na banány, ako často ich jete. Čo by ste nám mohli povedať o revolúcii 89? Ja akože práve, že nič, ale môj otec čo vravel, tak vravel o tom, že vtedy bolo lepšie. Ako pred? Áno, áno. Že aj tedy sa dalo kúpiť všetko, chlieb bol lacný, plat bol dobrý tiež, takže... A teraz úplne nie, všetko sa to išlo dolu a dolu bodov. Ako to ovplyvnilo teda vašich rodičov, že ako, či sa teda cítia lepšie no. Teraz, či teda... Ovplyvnilo to zle proste, lebo on sa teraz zle z toho cíti. Má malo peniazy takto kvôli tomu, vtedy vralo, že bol šťastnejší. Takže je tam úplne dosť veľký rozdiel v tom, že za komunistov a pred komunistami. Či nám viete povedať niečo o novembri 89. o Nežnej revolúcii? Ja som ešte aj na svete nebol mladá pani. A učili ste sa o tom v škole? No, niekedy, na dejepise. Tak bolo to podľa mňa lepšie ako teraz, no. Podľa... Z čoho usudzujete? No, nebol žiadny koronavírus, nič. Žiadne hádky, ľudia si vychádzali a teraz sa každý len háda, rieši to, čo nemá, tak no. A rodičia čo na to hovoria, alebo hovorí? Tak to neviem, viete, oni keď sa rozprávajú, ja tak nenačúvam. Ale že či náhodou nehovorí, že či im bolo lepšie teda pred revolúciou, po revolúcii? Bolo lepšie podľa mňa. Trošku ste ma zaskočili, je to viac ako 30 rokov a veľmi dobre si spomínam na to, lebo som bol medzi v podstate prvými ľuďmi, ktorí kričali také heslo Jakeša do koša a spol. Bolo nás tam 50-100 ľudí. No a potom sme chodili študentov volať na demonstrácie, do podnikov. No až to bolo ďaleko ešte predseda, to boli tie prvé demonstrácie. No a už z toho 17. sa vyrojilo veľa vodcov, ktorí prevzali tú moc až a podávajú si ju v podstate až doteraz. A to sa mi už nepáči, lebo sa to zvrhlo. A kde to bolo? Banská Bystrica. Uh-huh. A koľko ste mali vtedy rokov? No tak 30, koľko je to dozadu? 31, no 20, 20, 20, hej? No tak 30, hej, 30, ja ozaj, 30. A ako vás to ovplyvnilo? Myslím aj tak pred tou revolúciou po nej, že kedy bolo lepšie, kedy horšie? No, kedy bolo lepšie. Vtedy boli istoty, určite. Čiže človek, síce neboli také rozdiely, tam stačilo podľa mňa urobiť nejaké drobné zmeny. Otvoriť tie hranice, aby sa ľudia dostali vonko. Nejaké drobné podnikanie a nie rozpredať celý štátny majetok. Proste boli sme podvedení v tomto fakt drasticky a tí mladí ľudia to nechápu, no ale my si to pamätáme. Zdravotníctvo, kde, v akom je stave, školstvo, za všetko sa platí. Platím celý život zdravotné odvody a výsledok je aký. Idem do lekárne, všetko si platím. Idem lekárovi k zubárovi, všetko si platím. Idem na penku, 10 dní si platím ja alebo firma. No tak kde sme sa dopracovali? Takže nezávidím teraz mladým ľuďom to, čo ich čaká v ďalšom čase. A je to iba teda pre vás, teda po tej revolúcii, bolo to iba teda to horšie, máte pocit? Alebo teda našli ste si v tom aj niečo to dobré? No dobré je v tom, že sa otvorili trebárs tie hranice. Demokracia určite není väčšia, to je len hra na demokraciu, to sa zvrhlo. A kto má prioritu, honba za peniazmi, tak ten sa v tomto môže vyžiť dokonale. A poznám takých veľa ľudí, ktorí už nepoznajú kamarátov, nechcú sa s ním stretnúť, lebo robí od piatka, od pondelka do nedeli, pomaly 24 hodín denne. Takže v tomto ja prioritu nemám. Takže má to v podstate aj výhody, aj nevýhody. Každý nech si nájde to, čo... U mňa je to také neutrálne, by som povedal. Niečo plus, niečo mínus. Uh-huh.
A chceli by ste, aby sa vrátilo ešte niečo z tej doby spred revolúcie? No, vrátilo. Keby? No tak mohlo by sa vrátiť bezplatné školstvo, bezplatné zdravotníctvo a menej rozkrádania republiky, lebo či je to tá vláda, alebo tamtá vláda. Sľuby sa sľubujú a po voľbách sa na všetko zabudne a ide sa znovu. Napríklad teraz trnavská firma pod vládou zákazka za 40 miliónov, hoci mala dlžobu 17 tisíc, čo by samozrejme nemala, takže je toho dosť. Ja si myslím, že niečo z tej doby, že možno, že sme nemali toľko hmotných statkov a toľko pôžitkov, ale za to nič nám nechýbalo. Teraz si možno myslíme, že by nám to bolo chýbalo, ale určite nám nič nechýbalo a boli sme takí k sebe ľudskejší. Viacej lásky bolo, viacej kamarátskych vzťahov, nezávideli sme si tak. Toto si myslím, že bolo o mnoho lepšie. A viacej času sme mali aj na seba, aj v rodine, na deti. My máme teraz mesačné vnúčatko a naše deti, keď sa nás pýtajú, že ako ste vy mohli aj plienky, aj toto robiť, ako predstav si, ešte sme vyšívali, šili, štrikovali a nevesta mi povie, ale ste nemali Facebook. Ale sami uznajú, že je to taký, hej, času. Presne, žrač času. A všetky tie informácie, ktoré sa tam dozviete, treba vedieť selektovať. A tak, keď sme mali len dobré informácie, sme si mysleli. Ako, tak ja tak myslím, že tá doba nemala. Ja by som sa kľudne vrátila. Aj by som bola o 30 rokov mladšia.